Ahojte milí knihomili. Teším sa, že sa môžeme aj naďalej stretávať pri zaujímavých rozhovoroch zo sveta kníh a literatúry. Ako býva dobrým zvykom, predstavujeme vám jedinečných interpretov a autorov. Dnes tomu nebude inak. Moje pozvanie totiž prijal azda najznámejší sprievodca na Slovensku, potulkár Košičan Roka, ale aj moderátor, režisér a spisovateľ v jednej osobe. Už isto viete, že hovorím o pánovi Milanovi Kolcunovi. Milan, ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo. Tak nám prosím ťa prezrať a priblíž, aké je tvoje pôvodné profesné zameranie a kedy si začal s písaním? No úplne na začiatku, aj kedy inokedy, keď nie na začiatku, som chcel byť kameramanom a doma som si vyrobil z krabičiek kamery a potom som kameroval rodičov, učiteľky, až kým ma nepostavili do kúta. A ešte napríklad si spomínam, že keď sa strhla nejaká bitka na chodbách školy, tak ja som zlanáril všetkých kamarátov. Oni boli tiež kameramani, sme boli štáb, prišli sme k tým bitkárom a sme ich takto kamerovali z rôznych strán. Niekto držal na pravítku mikrofón, to bol teda pero, to bol mikrofón a ešte baterkami sme im svietili do tvári, takže to boli zase osvetľovači, takže ani sa nevedeli už byť potom títo. No, ale nestihol som byť kameramanom a rozmýšľal som, že pôjdem na filozofickú fakultu, áno, lebo som ešte nevedel čím, ale tušil som, že azda učiteľom slovenčiny a ruštiny. No napokon som si pribral angličtinu a španielčinu a s tým posledným, so španielčinou, som mal vyhraté, pretože vtedy bola aj latino éra, aj mnohí ľudia sa chceli učiť po španielsky. Takže som učil v jazykovkách a na najväčšom španielskom bilingválnom gymnáziu na Slovensku Park mládeže. No a pred pár rokmi som si povedal, že už toto vypustím pomaličky, pretože talk show bola pomerne navštevovaná, Bez šepkára sa volá, už beží v 8. sezónu. No a popri tom ja som si vždy písal, takže tie knihy, ktoré tu vidíme, to je vlastne prvá, vznikla pred 20 rokmi táto a vlastne posledná je zasa táto. K tej sa ešte dostaneme, na tú sa teším. Nech sa páči, môžeš pokračovať ďalej. Takže kontinuálne som písal popri všeličom, čo som robil iné. Ja viem, že si pôsobil aj v rámci vysokej školy, v rádiu a tam si robil takéto obdobné aktivity, kde si mal nejaké trojminútovky a z toho vzýšli vlastne tiež niektoré knihy, ktoré mapujú tie potulky, ktorým sa intenzívne venuješ. To robím stále v jednom súkromnom rádiu a v 93. vzniklo už neexistujúce Top rádio. A tam som robil trojminútovky, ktoré mi povedali, to musí byť o meste, tak aby každý pochopil, kde sa to deje a aby to bolo veselé, vtipné, zaujímavé, záživné a ešte aj sexy. No tak takto napíšme o nejakej budove. A nejak sa to podarilo, relácia bola veľmi sledovaná a tak som vymyslel, že dobre, tie relácie ja dám do knihy a vznikla úplne prvá moja kniha o Košiciach. Mal som na konte dovtedy len básnické zbierky a to je táto, ktorú vám ukazujem. Tu je 130 najdôležitejších vecí po meste a je z nej už 5. vydanie. Tie knihy o Košiciach sú pre teba takou silnou doménou. Áno, pretože básničky číta málo kto, ale zase sú veľmi tak vnímané, že človek to prežíva, keď už dokáže sa naladiť na vlnovú dĺžku s básnikom. Ale tie o Košiciach majú taký širší záber. Akoby Košičania potrebovali dozvedieť sa niečo o meste, ale nie akademickým štýlom a tak prudko odborne, ale popularizačne. A ja som to teda skúsil takto písať. A keď vznikla prvá kniha, už bola dobre predávaná, tak som napísal 3., 4., 5. a teraz tá edícia už má 9 kníh, volá sa edícia Potulky mestom Košice. A ty sa v tých jednotlivých častiach, tých knihách zameriavaš na iné témy? Ako to máš? Áno, vždy Košice sú z nejakého iného pohľadu. Napríklad táto, to je už kniha 3. A tá je zameraná na úryvky z literárnych diel, z povestí, románov, divadelných hier, legend,
básni, ktoré sú o Košiciach. Lebo veľa je odborných kníh o Košiciach, ale tu sú memoáre, tu sú veci, ktoré napísali spisovatelia, tu sú veci pocitové o meste. No a keď už bola trojka, kde je 90 autorov z celého sveta, ktorí sa myhli v Košiciach, alebo aspoň o nich písali, tak tu je ďalších 90 v tejto košickej čítanke číslo 2. Dobre, to by boli literárne antológie o Košiciach. Potom som zasa napísal takúto knižočku, ktorá je fakt malá, lebo je o detailoch. A som si vravel, veľké pamätihodnosti už som opísal, tak teraz také, čo človek zbadá len keď je pozorný. Je pozorný, keď sa zadíva inde než zvyčajne. Čiže tuto napríklad si človek vždycky nájde niečo, napríklad, že kde je takáto Noémova archa. A kniha má vnútorný rytmus, čiže otvorím o stranu ďalej. Aha, tu je to vedľa sakristie v dome svätej Alžbety. Čiže, alebo kde je takáto uhorská svätoštefánska koruna. A o stranu ďalej vidí, že je to na hlavnom lustri domu svätej Alžbety. No a do toho moje pripoviedky, kolcunovštinou písané, v slovenčine, v angličtine. Takže takto vznikli košické detaily 1, kde ich je 40, z domu, z hlavnej ulice, ale aj mimo centra. A potom 40 ďalších je v košickej detailoch 2. Čiže tu je napríklad takýto smajlík, že kde by on mohol byť. Áno, je to zasa na dome svätej Alžbety, tuto. Čiže toto je už také pre pokročilých, ale vždy na zaujímavostnej báze. A ešte, aby som dokončil, existuje kniha Košické povesti a legendy, kde písali 13 rôzni autori 18 povestí o Košiciach. Kdekoľvek som našiel nejakú povesť, poprosil som autora, či to môžem prebrať. Pán Jozef Ducho napísal, čo môže byť pravdy na tej povesti a čo je len domyslené. Ano. Ja som napísal úvod a vznikla takáto knižka. No a nemám tú knižku Štýly krásy v Košiciach, tá je už vypredaná, ale niekde tu som ju videl. Čiže tá Štýly krásy je o tom, ako sa naučiť rozoznávať barok, funkcionalizmus v Košiciach alebo gotiku na košických príkladoch. No a najnovšia je práve táto. Jasné. Tak keď už ju máme takto v rukách, tak si ju poďme predstaviť. Košice na každý deň. Prečo práve takýto koncept? Lebo ku každému dátumu je priradený priradená nejaká vychádzka, alebo nejaký festival, alebo nejaké narodeniny človeka, ktorý spravil niečo pre Košice, nejakých autorov, ako myslím, sôch alebo mozaik vo verejnom priestore. Čiže je to akýsi večný diar o Košiciach. Keď napríklad je maratón, tak je tu napísané, choďte si zabehnúť, aspoň minimaratón. V živote vám tisíce ľudí nezatlieskajú za 20 minút. Keď je tu napríklad jar, tak choďte na Poniklecovú lúčku pri Hradovej, pretože uvidíte vlastne raritné miesto, kde kvitne veľmi veľa poniklecov. Keď je zasa odpust v Myslave, volá sa Bartalom, na svätého Bartolomeja, choďte do tohto kostola aj si ho obzrite. No a keď je zasa napríklad Silvester, tak čo môžete robiť na Silvestra v Košiciach? 1. apríla tu mám zasa vtipy o Košiciach. Čiže na každý deň čítanie o nejakej zaujímavosti, o niečom zaujímavom v meste. Aby knižka bola záživnejšia, poprosil som o ilustrácie. A nevedel som koho, lebo sa mi zdali mnohí autori, že sú dobrí. A potom som si uvedomil, veď ja tu mám 12 mesiacov a každý je iný. A aj pre toho môže robiť každý ilustrátor svojim štýlom, ale knižka bude jednotná. Čiže tá knižka je preto aj pekná a prvá ilustrovaná o Košiciach. A aby to nebolo rôznorodé, zjednotila to Katka Rybnická, ktorá je grafičkou tejto knihy a jej za to veľmi ďakujem. Takže táto knižka je taký najnovší prírastok. Najnovší prírastok a veľmi rýchlo sa aj vypredalo prvé vydanie, tak sa teším na dotlač. A pracuje sa už na tej dotlači? Áno, každú chvíľu. Každú chvíľu už bude. Super.
Ja si myslím, že každý Košičan by si mohol zadovážiť túto knihu, pretože je tam naozaj také široké spektrum a paleta tých rôznych miest a aktivít, ktoré môže vidieť a navštíviť alebo realizovať v Košiciach. Áno, sú tam gastro zážitky, sú tam prechádzky, sú tam umelecké veci, ako som spomínal, najmä plastiky vo verejnom priestore. S touto knihou vám neujde žiaden festival, ktorý sa každoročne odohráva v Košiciach. Čiže to je vlastne návod, čo robiť v meste a také ešte call for action, čiže nielen sedte doma, ale nielen si to prečítajte, ale poďte si to obzrieť, zúčastnite sa toho. Čiže taká opäť popularizácia toho turizmu a tých potuliek možno po Košiciach. Áno, áno, a je tam aj bicykel, čiže skoro všetko sa dá aj na bicykli absolvovať. Máš to otestované? Áno, ja každý deň chodím na bicykli, ba aj v zime, sa mi divia ľudia, ale hovorím, že v Štokholme, v Kodani sú iné zimy a ľudia chodia na tom bicykli, je to len vlastne u nás nezvyk. Keď si dáte rukavice a čiapku, rukavice na ruky, čiapku na hlavu nepoplies, tak v tom prípade sa vám ako nič nestane, pretože pedálujete a je vlastne ešte sa vám rozprúdi krv. A nemáš problém s parkovaním tiež? A nemám problém s parkovaním, áno, a na každom semafore viem byť prvý. Milan, aké máš vlastne spätné referencie na tieto tvoje knihy? Keď človek siahne potom, no tak buď to prečíta a je šťastný, alebo to prestáva čítať a nestojí mu to za zmienku. Takže väčšinou sú to dobré, ale to je také selektívne hodnotenie. Nebolo ešte, že by som niekoho donútil, že nech to dočíta a potom nech mi povie všetky výčitky do tváre. Prezradíš nám, ako vlastne postupuješ, keď tvoríš napríklad tú košickú čítanku? Na základe čoho vyberáš tých autorov? Alebo čo je ti takým vodítkom? Prečo práve toto? Všetky tie knihy máš? Alebo ako postupuješ? Áno, keď nájdem nejakú poviedku o Košiciach, tak skontaktujem toho autora a už si ho dám do ďalšej košickej čítanky. A nerobím si, že len kvalitných autorov, lebo kde je tá hranica, kto je kvalitný a kto nie. A čiže všetko, čo nájdem o Košiciach, nech sa objaví aj takto, zdokumentované. A tie detaily tam postupuješ napríklad ako? Pri detailoch si hovorím, toto by mohlo byť zaujímavé. Hlavné kritérium je u mňa zaujímavosť a prekvapiť čitateľa, že si povie, tak ja chodím okolo severného vchodu domu a som netušil, že toto tam bude. Tak ja chodím okolo Jakabovho paláca a som nenašiel takéto veci, ktoré vyzerajú trošku ako keby až od Gaudího. Áno. Takže vyberáš také chuťovky, také čerešničky. Áno, a áno, prekvapiť, zaujať čitateľa a potom ponúknuť k tomu nejaký príbeh. S kým všetkým spolupracuješ pri tvorbe tých publikácií? Lebo napríklad tie grafické a také aj s obrazom knihy určite vyžadujú nejakú spoluprácu. Alebo si to fotíš všetko sám? Nie, toto boli fotky už nebohého Alexandra Jirouška, najmä v tejto knihe. A potom jeho syn Stanislav doplňal fotky. Čiže v tých novších knihách už prevažujú tie fotky Jirouška juniora. Čiže nič som nefotil z toho sám. No a tá najnovšia, tá je robená už, áno, tá je robená z ilustrácií. A som veľmi rád, že sa podarila takáto veselá knižka aj farebne, aj tak pestro ilustrátorsky. A vlastne všetko sú to kamaráti. 12 ilustrátorov sa v nej stretlo a možno inak by sa ani nestretlo úplne tí 12. Dokonca dnes mi volali z knižnice, že by radi urobili výstavu týchto obrázkov, by sa to zapasportovalo a potom by to bolo napríklad vo vestibule knižnice. Tak to je podsta tejto knihe. Áno. Kde zvykneš hľadať inšpiráciu pri svojej tvorbe? No tak podľa toho, ako čo. Hej, keď sú to knižky takéto, no, ako tie básničkové napríklad, tak toto sú nejaké múzy, to sú dievčatá, a to niekedy bolo aj za tým niečo prežité. Či už platonicky, alebo aj tak reálnejšie. Potom, keď sú to knižky o Košiciach, tak pri tých čerpám inšpiráciu, takže počúvam starých Košičanov. Keď niečo sám neviem, nesedí mi, tak si pozisťujem, pogooglím a potom si poviem,
Také zaujímavé. Musím to dať do ďalšej knižky. Áno. No a ešte aké tu máme knižky. Áno, a pri románe to bola inšpirácia, áno, otcom, ktorý takto vždycky hovoril, že vlastne ekológia by mala byť hlavným náboženstvom ľudstva, lebo o to tu ide v zásade a pre všetkých. Čo ťa na tejto práci tvojej najviac fascinuje? Mňa fascinuje to, že všeličo sa dá povedať rôznymi spôsobmi. Napríklad o Košiciach sa dá rozprávať sucho, alebo tak, ako keď idete na nejaký hrad alebo do nejakého múzea a vám odverklikujú výklad. A to je to, čo najmenej chceme, i keď tam môžu byť zaujímavé informácie. Ale veď predsa my spisovatelia by sme mali byť majstrami slova. A tak zapojíme do toho štilistické všelijaké prostriedky. Robme tam humor v texte. Povedzme to tak, aby to lahodilo čitateľovi. Aby to bolo niečo zvukomalebné, ak by si to čítal nahlas. Povedzme to tak, že trošku prekvapíme poslucháča, že dáme tam poentu. No a čo ja zbožňujem, to sú tie slovné hračky. Môžeme ich tam vopchať. To začalo už vtedy, keď som bol v rádiu. Ako ja teraz veľmi nepočúvam tie rády, alebo sa mi zdá, že tam vlastne len trepu, žiadna myšlienka, ale vied plno. A málokedy je taký moderátor, myslím, že Adela je jedna z tých, ktoré ma oslovia aj tým, ako to povedia. A vtedy zažívam takú jemnú radosť. A keď ja toto napíšem, tak tiež mám takú radosť, že ako pekne mi to vyšlo, tu sa podarila poenta, tu sa podaril nejaký vtipík. A hej, to je tá radosť z písania a z písania nekonvenčného. Máš nejaký aforizmus aj teraz tak po ruke v hlave pripravený, že by si nám ho povedal? Áno, tak napríklad to bolo o ľavičiaroch, treba, že pre ľavičiara je dôležité, aby pravda vyšla vždy naľavo. Z pochopiteľných dôvodov. Áno. Týchto aforizmov mám asi tak 60 a sú o kadečom. Takže samozrejme nie len o politike. Tá poézia pre teba je tiež dosť takým naozaj veľmi veľkým ovplyvňovateľom. A vedel by si nám predniesť alebo prečítať nejakú krátku ukážku? Môžem prečítať alebo predniesť jednu ukážku svoju a ešte mne niekedy je ľúto, že som to sám nenapísal, takže napríklad Mario Benedetti má krásnu básničku o starnutí alebo o momente, keď človek zistí, že starne. Nech sa páči, takže môžeš. Vyšla v revue svetovej literatúry, ale ja ju viac menej, keďže som ju prebásnil, ja som španielčinár, spomínal som, takže ju môžem takto povedať aj z hlavy. Zatiaľ mám skoro všetky vlasy svoje. Aj zuby skoro všetky. Dokážem pobehnúť za autobusom, vybehnem v pohode po schodoch, dokážem pomilovať ženu aj dvakrát za noc. Len zaujímavé je, že keď som menej mal, tak som si také veci nevšímal. Ten Benedetti to presne ukázal, kedy človek začína starnúť, keď začne nad tým rozmýšľať. Takže pri tej básni som bol smutný, že som ju sám nevymyslel, taká je krásna. Tak ja som závistlivý človek. No. A ja som sa zase zamýšľal nad tou láskou, aká je veľká a tak. Takže kratúčka báseň, že má láska hranice? Tak áno, tak len my nimi sme. Milan, a ktorá z tých potuliek, keďže sa túlaš po Košiciach, je ti taká srdcu najbližšia? Mne vždy najbližšia tá, ktorú práve robím, alebo na ktorú sa pripravujem, pretože tou témou žijem. Keď idem robiť potulku po sídlisku Železníky, tak si hľadám z rôznych zdrojov, stretávam sa s ľuďmi, ktorí tam žijú od začiatku, všetky knihy dám dohromady a tak sa natchnem tou témou, že už to musí zo mňa von a na tej potulke vo forme výkladu to aj ide. Ale už o mesiac som taký neverný, že už idem po inej téme a na ňu sa pripravujem. Takže vždy tá aktuálna. No ako v istom zmysle tém je Dom svätej Alžbety. Aj preto o ňom chcem napísať ďalšiu z kníh
A tam je všetko. Keď robím tému barokové Košice, môžem vojsť, lebo je tam niečo barokové. Ano. Keď robím gotické, môžem vojsť. Keď robím tému fresky v Košiciach, sú fresky aj v dome. Keď robím tému napríklad sochy v Košiciach, áno. Keby som robil hudbu v Košiciach, tak áno, je tam orgán. Čiže kvôli každej téme je dôvod tam vojsť. Veže v Košiciach, alebo schodiska, tieto okna, vždycky dom nejak kráľuje. A na dome je úžasné to, a na to zabúdame niekedy, že dom je kostol. A teda stačí si všímať ľudí, ako vchádzajú do tohto kostola napríklad, že idú takí niekedy unavení, skormútení, niekedy takto v hlave majú ešte, ale potom prichádzajú von o chvíľku a už vychádzajú iní, takí pokriatí, oddychnutí, možno už to majú zrovnané v hlave, možno niekto už vyjde bez hriechov, vyspovedaný, iný zasa môže vyjsť, že zosobášený. A toto všetko dokáže dom svätej Alžbety. Každý kostol to dokáže, ale ten dom je ešte tým zaujímavý, že kde bol jeho predchodca, na tom istom mieste iný kostolík, takže tam sa udial zázrak svätej krvi, čiže ten zázrak je niečo nie každodenné a my sme práve na tom mieste. Takže o toto môže byť v dome vymodlenejšie a väčší ešte duchovný zážitok, ak človek vníma aj tieto veci. A ja odporúčam dom si vychutnať počas latinskej svätej omše v nedeľu o 9. Pretože tam sa hovorí jazykom stredovekej Európy, čo je ako keby posun v čase. A ešte k tomu aj tá gotická architektúra tomu nahráva a zbor Gregoriana spieva latinské skladby. Barokové či renesančné, vždy iné každú nedeľu. Takže je to veľký zážitok aj pre neveriaceho. Áno. Okrem tých veľkých kníhkupectiev, kde sa môžu ľudia dostať k tvojim knihám? Tie knihy sú často aj u mňa. Napríklad tá posledná, Košice na každý deň, tak tu som sa odvážil už vydať vlastným nákladom a tým pádom najmä u mňa sa dá zohnať. No a tie ostatné už sú aj v kníhkupectvách, ak nie sú práve vypredané, ako tie štýly krásy alebo tie básničkové knihy. Taká najnovšia kniha, na ktorú sa môžeme tešiť, bude čo? Asi tie aforizmy a tie slovné hračky, lebo tak sa teším z toho, keď niečo je aj vtipné, aj sa to rímuje, alebo je to iné, než by človek čakal. A je to v jednej vete. Ja mám rád tú stručnosť. Takže možno ešte tohto roku sa podarí vydať aj túto knihu. No a potom možno snáď Dom svätej Alžbety neskôr. Áno. To je veľké sústo. Na záver nám prosím ťa prezrať, aký autor ťa v živote tak najviac ovplyvnil? Alebo máš nejakého obľúbenca? Tak je ich viac a tá kniha sa stretne s človekom niekedy v tom pravom čase. A niekedy sa nestretnú len preto, že sa nenašli vtedy, keď by to medzi nimi zaiskrilo. To je tak ako s ľuďmi, no. Takže onoho času Jack Kerouac a Na ceste, to je tá kniha, o ktorej spieva sa v pesničke od Elánu. Dobre vieme, že nás láka cesta Jacka Kerouaca, cesta tých, čo chcú svoje sny žiť. A tá kniha je o takom rídzom prežívaní života, že čo mám chuť, tak to urobím a nebudem veľmi brať ohľad na tie okolné veci, ktoré často sú konvenčné a ma nejak ohrozujú, už nie som sám sebou. Čiže to je taká beat generation literatúra. A to je kniha, ktorá mi zmenila život v 20 rokoch a som si povedal, vedia, môžem byť sám sebou viac. Potom taká kniha, ktorá ma prekvapila, je Bernhard Schlink a Predčítač. Je to aj film s Kate Winslet a tam jedinkýkrát som rozmýšľal, že ja neviem, či film je lepší, či kniha. A táto knižka má veľmi veľa rovín, od takej zamilovanej až po to, ako sa vysporiadať s fašizmom a s touto traumou aj po generácie. Takže to sú také dve knihy. Ale mám rád knihy, ktoré ma rozosmejú. Čiže napríklad Miroslav Horníček,
čokoľvek, čo napíše, to ja sa na to vrhám a sa teším na tie vypoentované jeho zážitky a to, že je tam poetika v texte i humor. Milan, ja ti naozaj ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, že si sa s nami podelil o zážitky, o naozaj krásne knihy. Želám ešte veľa síl na tých potulkách a nech ti to píše. Ja ďakujem pekne, že sa venujete literatúre, lebo literatúra ako sa ako keby trošku strácala, že človek si scrolluje. Nie, že by sme čítali menej, ale nemáme z toho taký zážitok, ako keď sa ponoríme do knihy a ako keby sme komunikovali s tým autorom alebo ocitali sa v inom svete. A to sa vlastne inak nedá. Trošku pri filmoch, hej, ale tam už ten stôl napríklad vidíme, aký je, ale keď čítame knihu, je tam stôl a my si ho už domyslíme. Všetko nám pracuje, predstavivosť, fantázia a to môže byť zdrojom ďalších zážitkov, rozletu alebo že sami sa staneme spisovateľmi. Minimálne nám to skrášľuje život a dáva mu to ďalšiu dimenziu. Milí diváci, čo dodať na záver, takže čítajte a sledujte nás aj ďalej. O 2 týždne sme tu opäť. Majte sa dovtedy krásne.